Dobrý deň, milí rozhlasovia. Dnes som si pre vás pripravila súhlasnú reč na tézu, pri uvoľňovaní pandemických opatrení by mali mať školy absolútnu prednosť pred inými zariadeniami. Ako vieme, v čase pandémie zostali školy zavreté a žiaci niektorých škôl ostali takmer celý školský rok doma. To sa odrazilo aj na ich známkach, psychike a zručnostiach žiakov. Na sledujúcich argumentoch, ktoré sú socializácia žiakov a potreba škôl, sa vás pokúsim presvedčiť o tom, prečo je dobré, aby boli školy uprednostnené pred inými zariadeniami. V škole sa naučíme veľa informácií, ktoré sa nám zídu, ale aj sa v nej stretneme s kamarátmi a zabavíme sa. Dnes sa síce škola považuje za nepríjemnú povinnosť, no v časoch covidu sme prišli na to, ako veľmi nám chýbajú výklady učiteľov, že nie všetko nám ide tak dobre, ako keď sme sa učili v škole, a to, že školu spolu s jej príjemnými, ale aj nepríjemnými stránkami je dôležitá súčasť našich životov. Ako som už spomínala, keďže niektoré školy zostali zavreté takmer celý školský rok, žiaci ostali doma. Učili sa z domu buď už online vyučovaním alebo samoštúdiom, no môžem povedať, že táto sa nerovná ani zďaleka alebo nenahradí to prezenčnú výuku. Podľa štatistiky až 6 z 10 rodičov si myslí, že online výuka ovplyvnila motiváciu menej sa učiť pri ich deťoch. S online vyučovaním sa taktiež spájajú aj iné problémy. Jedným z nich je napríklad to, že online výuka deťom narušila režim. A 68% rodičov, čo je viac ako polovica opýtaných, považuje vyučovanie za nie veľmi efektívne, lebo ich deti prišli o návyky, ako sú chodenie do školy, ranné vstávanie alebo iné bežné veci, ktoré sa kvôli online vyučovaniu narušili. Jednou z ďalších vecí problému online vyučovania je to, že niektoré deti nemajú prístup na internet a nedokážu sa teda dostať k tomu, čo majú preberať a informáciám, ktoré potrebujú. Toto ich môže ovplyvniť v budúcnosti, keď tie informácie budú potrebovať, no nebudú ich mať. Ďalším problémom, ktorý je podľa mňa najzávažnejší, ale bude sa môcť prejaviť až v budúcnosti, sú problémy so zdravím. Viac ako 57% rodičov si uvedomuje, že z nadmerného času, ktorý trávime pri počítačoch, sa nám buď v budúcnosti alebo už v terajšom veku môžu vytvoriť zdravotné problémy vo forme napríklad borenia chrbta v zlej polohe pri počítači alebo zrakové ťažkosti z nedodržania odporúčanej vzdialenosti od počítača, čiže 45 až 70 cm. Z týchto dôvodov, čo som vymenovala, je podľa mňa dôležité, aby sa deti vrátili do škôl čo najskôr, čo znamená, že školy by mali byť uprednostnené pred inými inštitúciami. Takto troška nadviažem aj na svoj druhý argument, socializácia žiakov. Kvôli zatvorenej škole prišli žiaci o možnosť socializovať sa. Keďže deti ostali doma a učili sa z domu, niektorým chýbal fyzický kontakt s kamarátmi a dokonca možno aj s učiteľmi, ktorých nemali veľmi radi. Absencujúci kontakt so spolužiakmi, kamarátmi či osamelosť dieťaťa označilo za veľký problém 78% rodičov a problém s chýbajúcim osobným kontaktom s učiteľom si uvedomuje 69% rodičov, čo je viac ako 2/3 z opýtaných. Podľa analytika Ivo Mariana Velšícu sú tu dva hlavné problémy a jedným z nich je socializovanie žiakov. Citujem. Prvý z nich je faktor socializácie, ktorý je sýtený takými problémami ako chýbajúci kolektív či absencia mimoškolských aktivít, chýbajúci kontakt s učiteľom a prílišné vysedávanie detí za počítačom. Týmto chcem povedať, že pre deti je dôležité, aby sa čo najskôr dostali do škôl, nech sa môžu stretávať s kamarátmi a s učiteľmi, aby si mohli rozvíjať svoje poznatky, slovnú zásobu a aby mali jednoducho pri sebe ten ľudský kontakt. Toto bola moja súhlasná reč, ktorej som sa vás snažila presvedčiť o tom, prečo by sa mali školy postaviť pred ostatné zariadenia. Snáď sa vás presvedčila a dúfam, že sa vám moja reč páčila.
Milá porota, moje dnešnej súhlasnej reči sa vás budem snažiť presvedčiť o téze. Pri uvoľňovaní pandemických opatrení by mali mať školy absolútnu prednosť pred inými zariadeniami mojimi dvoma argumentmi. Prvom sa budem venovať rodičom a deťom doma a druhom sociálnym rozdielom medzi deťmi. Oboch sa budem zameriavať na problémy, čo sa vyskytujú pri online vyučovaní alebo teda doma. Na úvod by som povedala, kvôli pandémii boli školy zavreté dlhšie ako pol roka a poznačilo to väčšinu študentov vrátane mňa. Nebolo jednoduché doma celý deň sedieť pri počítači, ale jednoduché nebolo ani sa pozrieť, ako štát otváral zarovno s reštauráciami a fitness centrami školy, ako by to bolo rovnako dôležité. Myslím, že rovno prejdem na prvý argument. Keď sa deti učia doma, potrebujú väčšiu starostlivosť od rodičov a často musí jeden z nich ostať doma. Ako náhle sme sa začali učiť doma, sa nám automaticky zrušili obedy a mladším deťom družina. Odtedy sa o deti museli začať viac starať rodičia, pretože prezenčná škola zabezpečovala napríklad obed, to znamenalo, že rodičia nemuseli variť a družinu, rodičia mohli pracovať a deti by aj po škole mohli na nich počkať s dozorom. Prečo je toto dôležité? No pretože rodičia majú svoju prácu ešte k tomu deti, o ktoré sa treba starať tak či tak. No počas prezenčnej školy deti mali starostlivosť, ktorú na tú časť niekedy sú v škole potrebovali, lenže v distančnej škole sa iba odučilo, ale zvyšok sa museli postarať rodičia. Nevidím taký veľký problém u tých starších detí, čo je od druhého stupňa, ale u tých menších teda vznikol tento problém. Veľa rodičov muselo ostať doma s deťmi, ich deťmi, pretože ich nemohli nechať doma samých a bez dozoru. Čili, čo by sa mohlo stať, by predsa len sú to stále menšie deti a často potrebujú pomoc napríklad s učivom, ktoré cez počítač nemuseli pochopiť, hlavne kvôli tomu, že sa im často vypla Wi-Fi alebo internet. Dokonca až 77% rodičov tvrdí, že učiť sa doma s dieťaťom je náročnejšie, ako keď chodili normálne do škôl, hlavne kvôli teda tomuto internetu. Zase bolo treba variť na každý deň, čím sa začalo viac utrácať na potraviny, pretože rodičia museli variť každý deň obed celé rodine. Ešte k tomu museli ostať doma, ich príjmy z práce sa rapidne znižovali a mohli dostať peniaze iba od štátu. Takto skončilo mnoho rodín a možno vám deti povedia, že im bolo na online hodine v poriadku, že to bolo jednoduchšie a aspoň si mohli ráno lepšie pospať. Ale pre rodičov niektorých to muselo byť doslova mordor, aj keď to svojim deťom nemuseli dať najavo. Myslím si, že oni by otvorenie škôl čo najskôr v tej dobe len ocenili. Hovorím aj z vlastnej skúsenosti, moje rodičia sa som doma cítili úplne rovnako. Doma mali problém, ale aj sociálne slabé alebo chudobné deti, ale tým sa budem venovať v mojom ďalšom argumente. Sociálne slabšie deti sa nemohli počas pandémie vzdelávať. Deti, ktoré sú sociálne slabšie alebo chudobnejšie, často nemajú prístup k internetu, a ako vieme, online hodiny boli robené práve cez internet, čo nás dostáva k problému. V ústave je napísané, že každé dieťa by malo mať rovnaké právo a prístup na vzdelanie, lenže ak sa učilo online, tieto deti k vyučovaniu prístup nemali. Potom by museli prepadnúť, aby sa naučili to, čo kvôli pandémii zameškali, alebo by jednoducho mali horšie vzdelanie, len preto, že sa školy neotvárali ako prvé. Čiže čím ďalej by školy boli zatvorené a niečo iné by sa otváralo, tým viac by zameškávali. Neskôr by to mohlo mať napríklad dopad na štátnu ekonomiku, pretože by bolo tisíce, možno aj viac detí, ktoré nedostali správne vzdelanie kvôli ich pôvodu alebo rozdielu peňazí, čo sa mi zdávalo mi nefér, voči deťom, ktoré sa naozaj vzdelávať chceli. Taktiež môže to mať dopad aj na deti, ktoré by sa nemuseli dostať na vysokú školu, lebo by už vyšli z toho veku, kedy museli prepadnúť, alebo potom by jednoducho to vzdelanie nedostali. Ako zhrnutie by som povedala, v prvom argumente sme si vysvetlili, čo je zlé na online výučba, čo by sa stalo s rodičmi. Jednoducho sme sa pozreli na ich pohľad na to, že musia ostať doma, alebo ako to potom riešia s deťmi. A v druhom som vám povedala, aký problém mali chudobné alebo sociálne slabšie deti a prečo by to bolo veľmi neférové voči nim. Dúfam, že som vás presvedčila a ukázala som vám dôvod, prečo je dôležitejšie otvárať v škole ako napríklad fitness centra, pretože vzdelávanie je dôležitejšie ako chudnúť vo fitku. Ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že som vás presvedčila.
Skvelá porota. Kto potrebuje mať otvorené školy? Rodičia, aby mohli ísť do práce, učitelia, firmy, aby mohli ísť, aby ich zamestnanci boli v práci a samozrejme deti. Absolútnu prednosť otvárania škôl pred inými zariadeniami typu reštaurácia, fitka dokážem na troch argumentoch. Prvý argument, online vzdelávanie nemá šancu nahradiť prezenčné vyučovanie. Druhý argument, zatvorené školy majú ničivý dopad na ekonomiku. A posledný, teda tretí argument, dôsledky chybajúcej socializácie detí sú veľmi vážne. Poďme na prvý argument, online škola nie je náhradou za reálnu školu. V ústave našej republiky je napísané, že každý má právo na vzdelanie. Toto právo je veľa deťom odobraté úplne, alebo čiastočne. Počas prvej vlny nemalo prístup k online vzdelávaniu 180 tisíc detí, z toho 130 tisíc detí sa vzdelávalo iba pomocou pracovných listov s veľmi obmedzenou spätnou väzbou. Bez prístupu k vzdelávaniu zostalo až 50 tisíc detí. Ďalším problémom je, že rodičia nie sú učitelia. 70% rodičov podľa agentúry Focus pritom musí deťom na druhom stupni základných škôl pomáhať s učením. Takmer každý tretí rodič je pritom bezradný. Prezenčné vyučovanie je teda ako jediné prístupné všetkým deťom a rodičia učiteľov nenahradia. Druhý argument, zatvorené školy majú ničivý dopad na ekonomiku. Ekonómovia upozorňujú, že zatvorené školy majú ničivý dopad na ekonomiku hneď pre dva dôvody. Prvý dôvod, znemožňujú rodičom návrat do práce, čo je zlé pre firmy, lebo keď nemá kto pracovať, firmy krachujú. Je to však zlé aj pre rodičov, lebo môžu prísť o prácu a tým klesa napríklad kúpyschopnosť ľudí. A druhý dôvod, zatvorené školy majú ničivý vplyv na kvalitu vzdelávania a budúcu uplatiteľnosť absolventov na pracovnom trhu. Jednoducho rok bez školy musí chýbať. Svetová banka odhadla, že celosvetovo môže 5 mesiacov zatvorených škôl spôsobiť škody vo výške 10 biliónov dolárov, takže práve otvorené školy môžu ekonomike pomôcť. A posledný argument, dôsledky chýbajúcej socializácie detí sú veľmi vážne. Táto téma sa dotkla aj mňa osobne. Doma som bol rok. Moja rodina dodržiavala pravidlá a odporúčania. Starých rodičov som nevidel viac ako pol roka, hoci bývajú v tej istej časti Žiliny. Rovnako dlho som nevidel spoluhráčov z volejbalu, kamarátov a ani spolužiakov. Smolu som mal v tom, že som prvákom v novej škole, takže som prišiel o imatrikulácie, výlety, ale aj o rok s novými spolužiakmi. Veď my sa skoro vôbec nepoznáme. Nepoznám poriadne ani učiteľov. Môžem povedať, že rok som sedel za PC, robil denne veľké množstvo úloh a odovzdával ako robot. Keď som potom videl fotku, ako môj kamarát je v Karibiku, iný navštevuje tajne box, neskôr už aj moja sestra začala chodiť do školy a ja stále doma, dojahol to aj na mňa. Začal som nenávidieť miestnosť v našom dome, odkiaľ som mal online školu. Máme tam červenú stenu, neznášal som červenú. Nepáčilo sa mi ani online učenie, ale najviac mi chýbalo zasmieť sa so spolužiakmi. Preto mám super rodičov, sestru, super syna v mojom veku, mám psa a dvor. Zďaleka nie všetky sú na tom tak dobré ako ja. A keď to už doľahlo aj na mňa, čo potom na tie ostatné deti? A je málo tak ľahkých vecí, ako dokázať, že som v tom nebol sám. Internetová poradňa pre mladých IPčko hlási od marca 5-násobný počet prosieb o pomoc. Deťam chýba sociálny kontakt a vzťahy. Jednoducho život, aký predtým viedli. Krízová linka pomoci a dobrá linka sú na maximum vyťažené. Stúpa počet detí s témou domáceho násilia. A až v 15% kontakty spomínali samovraždu. Na tento jav upozorňovala Svetová zdravotnícka organizácia WHO. Samovraždy sú jedným z najvážnejších sekundárnych dôsledkov pandémie. Dnes už neobstojí ani argument, že školy a deti sú z hľadiska šírenia vírusu rozhodujúce. Počas celej pandémie počúvame, ako máme počúvať odborníkov. Ide o zdravie, počúvajte lekárov. Ja s tým úplne súhlasím, tak počúvajme lekárov. Russell Wiener, profesor Inštitútu detského zdravia Creighton Street, ktorý v apríli vydal prehľad štúdii o zatvorení škôl v časopise Lancet dospel k záveru, že školy nie sú rozhodujúcou premenou pri šírení nákazy. Dôkazov tohto typu je strašne veľa. Ďalšia vec je, že všade odborníci radia ROR, teda rúško od ruky. Veď toto všetko sa v škole dá dodržať. Dá sa merať teplotu deťom pri príchode do školy, dá sa deťom urobiť kooktací PCR test, dá sa časovo rozdeliť príchod rôznych ročníkov do školy a dajú sa aj triedy rozdeliť, keby sme už potrebovali menej deti v triede. Zatvoriť školy len v kritickej situácii a otvárať ich ako prvé odporúča aj WHO či ECDC. Ďakujem.